Tak do dnešného zápasu sme nastupovali s vedomím, že je to ťažký zápas, je to vlastne štvrťfinále a už sa tu vlastne o niečo bojuje. Tak sme k tomu zápasu aj pristúpili, vedeli sme, že musíme dostať Američanov pod tlak. Keď ich dostaneme pod tlak, tak budú robiť chyby. Darilo sa nám to vlastne celý zápas, až na jeden moment, keď sme dostali ten gól, tak trošku to chalanov vykolajilo, ale za nejaké 3-4 minúty sa dali znova dokopy a hrali sme to, čo sme chceli od začiatku, a to bolo vlastne, že dostať ich pod tlak, ako som už povedal, a hrať v útočnom pásme. Konečne sme sa presadili aj strelecky, keď z začiatku to tak nevyzeralo, tam sme zahodili v prvej 5 minútovke 3-4 čisté šance a nakoniec sme to zlomili a ten zápas sme jednoznačne vyhrali. Opäť musím pochváliť všetkých chalanov, hlavne v defenzíve, zase sme dostali iba jeden gól a konečne sa nám darili aj presilovky, urobili sme tam nejaké zmeny a teraz najdôležitejšie bude, aby sme to dobre zregenerovali, lebo vlastne za necelých 24 hodín nastúpime na semifinále proti Portugalsku, ktoré je podľa mňa najväčším prekvapením tohto šampionátu. Dokázali to aj tým, že porazili úradujúcich majstrov sveta Čechov, takže musíme dobre zregenerovať a pripraviť sa na tento zápas a zabojovať o to vytúžené finále. Dnes za stavu 2-1, tam trošku Američania potom zapli, tam nás aj zatlačili na pár minút. Tam sa lámal zápas, my sme za tohoto stavu 2-1 dokázali streliť tretí gól. Bol práve tento moment tým zlomovým? Áno, určite, ako som povedal, na pár minút sme ako keby dostali taký krč. Dostali sme lacný gól z diaľky skoro od červenej čiary, ale to sa v hokejbale stáva. Slano Petrík nás 2 zápasy predtým podržal 100%, takže nie je mu čo vyčítať. Chalanov som na sedačke upozorňoval, že tento moment nás nemôže zlomiť, musíme sa hlavne ukľudniť a hovoril som im to, že Stano nám to 3-krát vráti, čiže tak sa aj ukázalo v tých 3-4 minútach, keď Američania zapli na vyššie obrátky, tak nás Stano práve vtedy podržal a krátko na to sme dali tretí zlomový gól, ktorý myslím si, že v tomto momente sa lámal ten chlieb a my sme to zvládli. Napriek tomu, že sme hrali výborne, najmä druhá tretina bola z našej strany fantastická. Máš ty ako tréner pocit, že tento tím ešte nedal zo seba to všetko, môžeme hrať ešte lepšie? Ja si myslím, že áno, ako v týchto chalanoch všetkých je ešte veľký potenciál. Lepšie sme sa dneska hlavne v tom, že sme hrali menej oslaboviek. To, čo sme si povedali v šatni, chalani to začali plniť. Nerobili sme zbytočné fauly, čiže vlastne týmto sme šetrili sily a tie sily sme mohli vlastne odozdať v tej tretine americkej a zavretých Američanov, aby robili chyby. Ja si myslím, že tento tým ešte nepovedal svoje posledné slovo a určite sa môžeme zlepšovať. Trošku ma mrzí jedna vec, že ešte sa musím porozprávať s doktorom, neviem, či sme neprišli o Miša Hrivnáka do konca turnaja.